tradičná vojenská prehliadka na Červenom námestí. Kto očakával, že sa Rusko na výročie vojny opäť pochváli svojimi najnovšími kúskami, musel ostať sklamaný. Techniky aj vojakov bolo na pozeranie málo. Naopak narážok na vojnu s Ukrajinou bolo až. Oproti časom pred inváziou bolo vojenskej techniky na Červenom námestí poskromne. Namiesto moderných strojov bolo vidno napríklad archaické tanky T-34, ktoré bojovali ešte v druhej svetovej. Впервые на Красной площади представлены образцы. Centrom Moskvy pochodovalo asi 9 000 vojakov. 1000 z nich sa zúčastnila na bojoch na Ukrajine. A práve tým venoval časť prejavu šéf Kremľa, na ktorého sa ako obvykle upínala najväčšia pozornosť. Všetci, ktorí sú na fronte, v kontaktnej línii, ste naši hrdinovia. Skláňame sa pred vašou vytrvalosťou a obetavosťou. Celé Rusko je s vami. Pod Vladimírom Putinom sa stal z dňa víťazstva zrejme najdôležitejší nenáboženský sviatok v krajine. Aj keď je 9. máj najmä spomienkou na najkrvavejší konflikt v dejinách, prezident často naznačuje, že aj v dnešnej dobe chcú Rusko zničiť sily zvonka. Vysmievajú sa histórii a túžia ospravedlniť súčasných stúpencov nacizmu. To je všeobecná politika západných elít. Rusko urobí všetko preto, aby predišlo globálnemu konfliktu, ale zároveň nedovolíme, aby nás niekto ohrozoval. Podobne ako útorkovú inauguráciu aj defilé na Červenom námestí bojkotovali západní predstavitelia. V drvivej väčšine prišli len lídri autoritárskych režimov. Prehliadku si pozrel bieloruský diktátor Lukašenko či prezidenti stredoázijských štátov. Rusko oslavuje víťazstvo v druhej svetovej o deň neskôr ako Európa, pretože nacistické Nemecko kapitulovalo tesne pred polnocou 8. mája. V tej chvíli sa v Moskve vzhľadom na časový posun už začínal ďalší deň. Maroš Kušnier, televízia Markíza.